letěl slušník SEAL, který oznámil, že tam se ztratilo letadlo z obrazovky. Bylo to velmi rychle. Najprv nás zatřáslo tak trošku a potom to už začalo kmasať velmi silno. Mať osud toho, čo prežil iba sám, tak ja som mal vtedy pocit, že som ich opustil. Tento neuveriteľný príbeh Martina Farkaša uvidíte v relácii Na telo v nedeľu o 13:00 na Markíze.